02 59 888 443. To je číslo pre vaše tipy a námety. 02 59 888 443. Volajte Kriminoviny. Nafetovaný a zrejme aj psychicky chorý muž na smrť vyľakal 19-ročné dievča z Lučenca. Včera predpoludním ju napadol na ulici len preto, že mu nechcela dať peniaze. Nakoniec jej naplul do tváre a odišiel. Policajti ho krátko na to zadržali pri autobusovej stanici. 19-ročná Martina mala namierené do lekárne. Bolo pár minút po 10. hodine, na ulici bolo veľa ľudí. Mladík, ktorý prichádzal oproti nej, už z niekoľkých metrov kričal, že chce od nej peniaze. Ja som to ignorovala, išla som normálne dole hlava, išla som smerom k tej lekárni. To muža zjavne rozúrilo. Martinu pritlačil o stenu a fyzicky ju napadol. Mi začal ťahať ruku aj s tou kabelkou. No a keď som sa odtrčila, tak mi rovno vylepil facko a naplul mi medzi oči. Otrasené dievča okamžite zavolalo svojich rodičov, ktorí kontaktovali políciu. Našťastie ju vážne nezranil, utrpela hlavne jej psychika. Šokujúce je, že jej nikto z okoloidúcich nepomohol a za útočníkom sa ani nikto nerozbehol. Nikto nereagoval nejak, akorát tak jedna pani sa vyjadrila tak, že aký je zvrátený tento svet, ale na to, že čo sa mi vlastne stalo, alebo čo som v poriadku, sa ma nepýtal nikto. Našťastie si zapamätala, čo mal oblečené. Policajti obvodného oddelenia už o pár minút neskôr odvádzali muža na oddelenie, kde ho aj vypočuli. 20-ročného muža polícia obvinila z pokusu prečinu krádeže. Stíhaný je na slobode. Mariana sa nám podarilo zastihnúť pred policajným oddelením. Prvé minúty rozhovoru pôsobil dezorientovane. Potom, ako by si spomenul, čo sa vlastne stalo. Bol som trošku v šoku, opitý. Opitý ste boli? A čo ste pili? Nafetovaný, na táto lene. No dobrá, čo ste chceli od toho dievčaťa? A nič, poďte si peniažky. Zrejme to nebolo prvýkrát, čo si od cudzých ľudí pýtal peniaze. A potom čo ste spravili, keď vám nedala? Prosím, a nič. Popil som mu, troška som mu strkol. Prečo? Lebo z povahy. Pôsobil ako psychicky chorý, priznal, že bol aj na liečení. Stále sa usmieval, ako by si ani neuvedomoval, čo urobil. Počas celého rozhovoru sa mu však triasli nohy. Šokoval nás touto reakciou. Toto ide to na noviny, televízne noviny. Áno. Môžem odspievať dačo? Môžem do ruky. I ďaťa, mamu ďaťa, i dikťatujame, pole mi nečame. I bedrome ajame, i prostruke máte. Pre Milána, toto vesičku pre Milána Tancoša. Muž sa správal, ako by zabudol, že práve vyšiel z policajnej stanice. Ako by si ani neuvedomoval to, že za porušenie zákona môže stráviť vo väzení až 2 roky. Z Lučenca